Môžem zahral včera. Včera tu snežilo asi celú noc tu snežilo. V hoteli mi hovorili, že priprav sa, že dal si všetky veci. Možno bude sirena. Však pospal som si ako pán. Nič nevzúkalo. Všade sú ľudia. Nefunguje stále elektrina, nič. Všade sú kopy snehu. Zajímavé. To je zajímavé. Idem pozrieť do hotela nejaké nové info. Dal by som si kávu. Neviem, či tam ide elektrina. Uvidíme, však zakončenie sezóny je to veľmi príjemné podľa mňa. Hory nie je vidno ani vôbec skoro. No všade sú ľudia, čiže vyzerá to tak asi, že sa evakuuje celá dedina sa asi evakuuje. Uvidíme. No čiže stále nefunguje nič. Akurát som sa vrátil z hotela a dneska nepôjdem do roboty. Ak nepôjde elektrina a nebude signál, tak nejdem do hotela. Uvidíme zajtra. Zajtra by som mal už pokračovať na 14:30. Ale tak uvidíme. Každopádne je to crazy. Však dobre. Ešte aspoň je to zaujímavé. Keď už nič, je to aspoň zaujímavé. A vidíš, aspoň mám možnosť natočiť čo si na kameru. Niečo sa tu deje. Jeby, no. Šlapkanica je more všade. Informácie. Sorry, je zatvorený. Nemáme nič. No. Jeby. A mám tu kamoša. Čiči. A piči. Čiči má piči. Šialené koľko napadlo toho snehu. To je fakt extrém. To som nikdy nevidel. Nikdy. Není vidno hory nič. Koľko sme sa vrátili, že za jeden deň sme sa vrátili naspäť do decembra a to si myslím, že ani v decembri nebolo že toľko to snehu. To je plné všetko. Stromy, komplet zasnežené. A keď som išiel z domu, tak na pol pása to bolo napadané. Taký neviem, mohlo to byť takých 80 centiakov, podľa mňa isto. Možno až 1 meter. Uvidíme, čo povie Dušan, ak je doma. Idem ho čeknúť. A hlasím sa potom. To som tu nečakal ani toto. To je extrém, no. Taký dobrý snieh je. Nárobenie oni. Na guľovačku. Aha. Jo. Kalamita. No, čiže vyzdvihol som. Na konci apríla.
vyzvihol som Dušana, ideme si nájsť čosi na Chales. Dušan je hír. Dušan is here, alles good. Ale dobre, všetko good. Ideme do kiosku. Ideme do kiosku, no. Maximálne sa nažereme z cigaret. Kokot, no. To je všetko. Keď tam kúpime chalky nejaké. Tam budú bagety, dúfam, že No, dúfam, že to nevypredali. dúfam, že tam nedali príražku, že kalamita, že Kokot. 10 frankov na Že všetko. kalamitné bagety 10 frankov. Bagety. Ty kokot. Tam ale dívaj, na hento natoč, na hento natoč, kámo. To nie je vidno hory nič. Nič. Tady to ideme? Ideme taďalto. Poďme. Zahú tento kopec, kámo. Na bajku, keď pôjdeme Na bajku to bude ale mocno. však ty budeš mať elektro, takže to je jedno. Na normálnom ťa vyjebe. Idem do obchodu, nič. Adam mi hovoril tiež, že ty kokos, že ja neviem, čo budem jesť. Toto je Dominik, hlavný kameraman. Aby všetci vedeli, že dosť si čosi. Nielen, že mňa budú poznať. No. Bomby. Čisté bomby. Hej. Juhu. Aspoň máme, že zábery na jasné. kameru. Keď už nič. To jeba toto, kámo. Čerstvý vzduch, fajne. No takto si budeme šlapať na bajku. Hore kopcov len Nemal tak. ten Cube, ale je staršiu verziu. No, budeme, no. To budeme, veru. Ideme do kiosku a Ideme do kiosku, uvidíme, čo sa bude diať potom. či si môžeme kúpiť len cigy alebo nejaké. Hej, no. No, tak boli sme v... Opa, To som nevidel. to som nevidel včera. Aj tá značka je vyvalená. Ideme ďalej sa si pozrieť. Možno otvorili ten kop, možno nie. Uvidíme. Včera sa dalo platiť kartou, To je dneska crazy. sa nedá platiť kartou. Je šialené, že 2 dní dozadu som sa presne tam hore, som sa slenil jak čistý pán hodinu v kuse, že na mňa pražilo slnko. A teraz tam nie je ani vidno tie lavičky, na ktorej som sedel. To je halus. Čistý banger. Všade mašiny. No idem Do roboty, ja nemali jesť. do roboty na chleba jedine. No všetko je zatvorené stále. A dal som jedine Dušovi vodu, Pellegrinko a Z kohotíka piť nechceme. z kohotíka nepijeme vodu. Pomaly zabíja. Kokos, ale možno budú mať tieto hotdogy otvorené. Tu je taký stánok s hotdogmi, pičovinky. Toto keď som išiel k Barerovi, tak toto ten typek ráno na balkóne úplne naplno reprák. Ale úplne jebí. Typek. Aha, majú čosi. Ideme tam, ja si aspoň Red Bull kúpim. Okay. Kúpili sme si donátky. Šokoláde, karamel und Himbeer. Nejaký mixik som kúpil. No, mali tam ešte také, Vyťahol si donúti. neviem odkiaľ vyťahol. To mal ten takýto príklad, že kalamitné To podľa mňa mal, že kalamitné donátky podľa mňa stoja, že 1 frank, ale inak stali 3,50. No mal tam aj také smutné pice, nemal to kde ohriať, tak to bolo iba zesušené na stole. Kameň, ale však... Že len pomodoro sír. Hej, ale však... To sa už zosušilo do Tomu piče. ver. A však aj to by bolo v pohode, keby nie niečo jesť. Jasné. Týždeň. Koľko my v tej chladničke tam všetko prídeme, však tam. No. Nemôže byť dobré. Bombay. Tam sa snehuláci stiaľajú. Fakt sme sa teleportovali, na konci apríla sme sa teleportovali do decembra. Áno. No ale ani decembri. Ani v decembri toľko to nebolo, no. Jeme. Natočím potom, ako sú fajnové tie donatky. Čiže toto sú donatiky. Karamel, čoko, himber.
pohode. A však na slnku už je teplúčko. Predsa ja pri more. Na to všetko sme dali celkom pekný chill. Ja som si tu som si setkal. Ja tu sadnem zatiaľ. No asi hodinu som bol na slnku. Ale je to popravde celkom príjemný pocit. Bez telefónu, bez signálu, vlastne bez elektriny, bez všetkého. A je to dosť príjemné. Budú 3 hodiny o chvíľu. Ideme pozrieť do roboty, bude tam asi nejaké jedlo alebo čosi. A uvidíme, čo sa bude diať. Tu som pozeral decka, ako stávajú. Takže tak. Užívam plný práce. Sorry, ja som tu zobral trošku, tak vieš, poriadne všetko. Treba. Dobrý deň! Duškom makať. Vieš, mi ešte spravíš potom rýchlosti. Iba tuto mi s tým stročekom toto oholíš, hej? OK. Ktorý ma jebe, koko, ja to tam nemôžem, ja seria to aj cítim, vieš? OK. Sorry. A potom pôjdeme, hej? Ja tu teraz? No, to je hneď, to len Dobre, hneď, dobre. Hej, sorry. Dobre. Musím ísť upravený do roboty, do piče. Treba. Nosíš to. No, tak ideme ešte ostriať Duška. Palice? Jedna. No. Chill skončil. Takže čaute, moje meno je Gogo, vítam vás v dnešnom Let's Play. Ideme si zahrať, že ideme pre jedlo. Budeme prežiť, no. Život ho prežiť. No. Tam ukáže, jak vyzerá potok. Zatiaľ. Ešte pohode zatiaľ. To přijde. Chill as funk. Toto raz tam boli tak veľa, kámo, že skoro bolo to úplne plné hento. To vyjebával si skoro von. My si mysleli, že to sa dostane ku našemu domu. Strašné ľudí raz tu boli, kámo. To bolo vlastne... Predtým sme mali odísť, sa mi zdá. V tom novembri. Hej. Ideme očakávať to jedlo. Chcem na ňo hodiť gulu, vieš? No, čiže tak sa tu hráme, keď není internet a není nič, tak kámo, takto sa tu hráme. Jak decka. No. Nazdar! Do piči. Ste sa rozhodli, že idete von? No, boli sme sa tam nájsť, dal nám troška polivky. Šéf nám dal salámky, všetko. No jasne. Ideme si to akorát rozdeliť. Celý úlovok. Takže tak. Tam má stopla typenka, hovorím, že ide novitka. Nože, dobre, chodte. Bez elektriny, bez všetkého, dá sa aj tak. Už si tam úplne tak sám, tu aj bez tej hudby, aj bez všetkého, bez svetla. Je to také, no, že s vlastnými myšlienkami si no, jasno. Kričíš, vieš? Pohode. No, takže aktuálne nám zapli elektrinu, zapli nám siete, čiže som späť online. A mega rýchlo to opravili na to, že to vypadlo včera a presekli kábel. Tak Švajčiarsko. Že reálne za deň a pol opravili ty kokos šialené veci. Takže bomba. Máme nejaké nabalené jedlo. Z robotky fajnovo, takže už som chaloval toastíky. Mal som nejaké ovocie. Takže idem užívať.